Čaute ľudia, ja som Meldy a ja vás vítam pri druhom Let's Play z Brawlhally spoločne s Polterom. Hi. A dnes si teda zahráme nejaké tie rankedy. Dobre, ja sa teda pripojím. A inak dnes som si kúpil toho Bozvara namiesto tej Queen Knight. No tak Queen je strašne spamerená. Ja som si kúpil Bozvara namiesto toho, som predal tú Queen Knight. No dobrý, no. By si mohol Gnáša kúpiť. Gnáš je drahší, nie? Dobre, akorát chytíme Gnáša, spomeň ho. Spomeň čerta a čert máme. Tomu vera ešte aj Queen Knight, ježiš, to budú spamy zase. Počkaj, vezmem zbraň. Dobre, čo mi dala hneď? Chápeš? Pozri sa, čo mi hneď dala. Ešte nezabili. Kámo, mne je zle. Fú. Toto bude ešte veľmi náročná hra. Fú. Môže ona robí furt to isté. Dot. Tam máš. Au. Sorry. No to bol Gná. Pozor. Au. Au, ukázeš mi komu. Fú, čo mi dal ten Gnáš? Au. Sorry. Počkaj, ty si skoro už dvakrát zomrel? Tomu ver, ja nechápem, čo mi dala tá Queen Knight. Chápeš, ona robí furt to isté, to nejde proti nej. Ten Koji je dosť dobrý, kámo, budem si ho musieť kúpiť. Pekná. Vlastného si zabije. Mile. Dnes si teda zahráme LOL. Dominating. Dnes si teda zahráme 2 alebo 3 rankedy, dúfam, že vyhráme z toho aspoň jeden, lebo takýmto štýlom to takýmto štýlom to nepôjde. Pekná? Women style. Ona zabíja vlastného. A s Polterom teda hrávame aj CS-ko, takže vám dám odkazy na obidva Steam účty, aby ste si nás mohli pridať, keby ste si niekto chceli s nami zahrať CS-ko, tak nie je problém, stačí napísať. TikToku. Pekná. Tuto Polter by to možno ešte dal. Tak sa trochu posnaží. Akože dosť ťažké tak proti spamerom hrávať, ale... I believe you, my friend. Už som sa naučila. Kámo, tá Queen Knight má ešte 2, keby mala iba 1. Ale keby zase zabila... nevadí. Dobre, tak prvý prehratý teda. No, veľmi. GG. Open video, toto nie je. Nice, ale aspoň mám level. Win one or play Medvex in general. Dobre, ďalší teda. To si zoberiem teraz. Dal si Jalu teraz. Jalu. Jala. Keď si Jalu, tak ja vezmem... Luciana. Alebo Adu. Zober Luciana. Ja som si ho chcel aj minule kúpiť. Či je ďalej dobrý spamer. Gnáš Ember.
Amber je easy a znáš to. Ember je spamer, zase bude dávat toho vlka. No, v pohodě. Vezmi zbraň. No vidíš, presne toto som hovoril. Ona ma nenechá ani zbraň zobrať. Vidíš, že ona robí furt to isté proste. Ty kokos. Hej. Máme tu kamera, sorry. Oni ma nenechajú zbraň zobrať. No, nenechal ani výzvom. Ti hovorím, že tá Ember bude furt dávať iba toho vlka, že bude robiť to isté. Vidíš? Ona proste iba čaká. Pozri sa. Time for spamming. Na, tu máš. Sorry. Au. O. Nie. Chápeš, pozri sa, čo robí. Ok, ja som išiel nechcel na svoju menu. Takých hráčov ja nenávidím. Kámo, presne toto som hovoril, že tá Ember bude furt robiť to isté. Napríklad ja viem, že je tak dobré Ember, že stačilo mi sa naučiť strieľať z luku. Nenávidím Ember. To čo bolo? Máš pekne. Mám si vyskočiť a doraziť už. Neviem to, čo ti dávajú. Tryhard is life. Au, no, rip. Skoro. No, snažil som sa aspoň. Sorry. V pohode. Dobre, teraz si musíme dať také postavy, za ktoré budeme mať aspoň šancu vyhrať. Aspoň som splnil misie. Chceš byť červený, modrý, alebo aký? To je jedno. To je jedno? Tak ideme modrý. Aha, on nespalmuje hlavne, hej. No bude musieť, ak... Chcem sa ospravedlniť za kvalitu u mňa. Tak ani ja nemám priam najlepší mikrak. Veď ty si so mnou hral, jak som rageoval na tom kompete, ne? Hej. Potrebujem zbraň. GG. Okej, vytrodil sa. Fakt? Si dal teda ideálnu mapu? Nice. Okej, ďalší. Keď dostanem zbrane, tak to bude úplne úžas. Okej, to je úžasné. Idem spamerskú adu.
Sorry. Pohodě. Budeme duel zápasy. Ah, Sheriff. Já si beru Luciana. tak jsi ma zabil. Dobou. Sorry. Pohodě. Na, tu máš. Počkaj. Pojď na něho. Pozor, hadžem. Pěkně. GG! Blue team wins. Konečně jsme vyhrali aspoň jednu. Nice. Kupujem Adu. To je strašně OP postava. Podle mě. Má to spam, má to damage, má to všechno. Ne, dost dobrá. Dobré, kamo, ještě jedno a ukončíme. Dobré, koho zberem To máš teraz? také krátké videa? No tak nemusím to zase robiť na té 4 hodinu už jako. Nemáčku. A zoberiem Luciana teraz. Ale že hráč. Tak počkaj, keď máme, no, skúsime to. Máme obidvaja pištole, preto som to zobral. Bude v pohode. Dve azury. Nemajú komba. Nie, ale ona je strašne rýchla. No, AD je very spammer. Nice, pekne. To má zbraň, takže teraz dosť blbo pre nás. Nice. Mám. Shit, ona má... Sorry. Ale ne mňa. Nice. Keď ste z nejakého takého dobrého spamera s pistolami, tak Lord Vrax odporúčam. To je ten kiklop? No, verno je. Že dá sa to takto zobrať. Au. Okej. Tu sú čakárnici. Pozor. Mi tu pomohol. Au, zabil si ma. Sorry. V pohode. Počkaj, vyskoč. Strašne spamujem. Počkaj, ja chci to niekoho. Tu máš. Pozor, vyskoč. Teraz sme im dali. Poď už iba druhá. Chemiu. Vyskoč, vyskoč. Nie, nevyskakuj. Pozor, mina. Sorry. Pohode. Dobre, to som vám hodil. Bacha. No to bude teraz len skakať. Tam sú pekne. No. Poď, daj mi ju sem. A nie!
Mám. To je tvoje. Já. Počkej, ty jsi už tuhý? No. Bohužel. Budeme mi brát zbraně. Půjde. Neháš po ně všetky zbraně, to se ti nevyplatí. Ticho, ticho, ju provokujem. Hovorím, že se ti to nevyplatí. Tam mi dobrou natiahla. Pekná. Pekná. To ještě dáš. Jak je ještě, to dám 100%. Máš tam jinou vlastnu. Ano. Papa. Dobré, ona ještě doskače. Ryby. Žije? No ještě doskakala. Nice. GG. GG. Dobre, budúce video bude asi s tebou, ako vidím. Dobre ľudia, teda dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, nezabudnite ho podporiť lajkom. Kto ma ešte neodoberá, tak kliknite na ten odber. A ja ďakujem Polterovi, že si našiel čas. A taktiež ďakujem vám, že ste si našli čas na zhliadnutie tohto videa a ďakujem vám za vašu pozornosť. A teda dúfam, že sa uvidíme pri budúcom videu, či už z Brawlhally alebo z nejakej inej hry, budem sa na vás tešiť. A ja sa s vami lúčim, čus.